нынешнее время Аниска с вами, с братом. Чус! Аниска будем вырабатывать слизи, а тито слизи су с чоколады, также су едле, а потребуем на то. Някакие мистички, одну полевку, лыжицу воды, потом потребуем маршмеллоуи. Не видели сме зогнать маршмеллоу, так сме си купили такие-то цукрики. Потом чоколаду на варенье, потом прашковый цукор, а еще одну полевку, лыжицу олея. А можем уже начать. Также, ако найперв, си даме до мистички чоколаду, отворим ее. A dáme si tam podľa toho, koľko tam chcete dať. My sme si zobrali toľko. Rozdelíme to. Tak. Každý si tam dá niekoľko tých čokolád. Jednu. A to asi stačí. Potom tam dáme tieto cukríky. A si tam dám niekoľko. Môžete tam dať toľko, koľko chcete. Teraz tam dáme lyžicu vody. Sem. Sem. Teraz tam dáme olej. Jednu polievku lyžicu oleja. Tak. Hoď to tam. Tam nie. Takže teraz to dáme do mikrovlnky na 30 sekúnd. Ideme na to, ľudia. Takže ľudia, ideme si to dať do mikrovlnky na 30 sekúnd. Tak. Zatvor to. A počkáme 30 sekúnd. Otvor to. Poď. Ojoj. Wow. Vyzerá to takto, ľudia. Teraz tam dáme moje. 30 sekúnd. Dobre, zatvoríme a ideme na to. Takže ľudia, už to máme rozpustené a teraz tam ideme dať práškový cukor. Ideme na to. Takže ľudia, ideme si dať ten práškový cukor. Preto tam dáme práškový cukor, lebo teraz sa to bude lepiť. A keď tam dáme práškový cukor, tak sa to už nebude lepiť. Každý si tam dá dve lyžice toho práškového cukru. Prvá lyžica, tá druhá, potom to rozmiešame a mal by nám siknúť sliz. Teraz tam dám ja cukor, ten práškový, jedna lyžica. Čakajte viacej a druhá lyžica. Teraz si to rozmiešame, niečo z toho vzniká, vyzerá to fakt krásne. Takže ľudia, momentálna situácia je taká, že to vôbec nie je sliz, ale nejaká hmota, ktorá je jedla. Neviem prečo. Napíšte do komentára, čo som pokazil, možno to viete. Neviem, čo som tam pokazil. Ochutnáme to, ok, ľudia. Je to dobré. Ak sa vám páčilo toto video, nechajte like alebo odber. Budeme veľmi radi. To je všetko, lajkujte, odobrať, komentujte, my sa u ňu ďalšie videa, zatiaľ, čau! Čau.